20. november a pravidelný čas pre krátke televízne správy. Vitajte pri sledovaní. Prezident Aleksandar Vučić sa dnes zúčastnil na slávnostnej akadémii pri príležitosti 182. výročia Srbskej akadémie vied a umenia. Pri tej príležitosti okrem iného vyhlásil, že sa obáva, čo prinesie budúci rok, keď sa v mnohých štátoch sveta plánuje konanie volieb. Podľa neho to bude ťažký rok ako pre svet, tak aj pre Srbsko. Podľa neho je mimoriadne dôležité, aby sme každý deň, počúvajúc rôzne názory a rôzne pohľady, dospeli k spoločnému menovateľovi, ako si zachovať našu slobodu, našu krajinu a budúcnosť vôbec. Prezident Aleksandar Vučić sa zajtra stretne s generálnym tajomníkom NATO Jensom Stoltenbergom. Samostatne s ním bude hovoriť aj premiérka Anna Brnabičová. Stretnutia sú naplánované na zajtrajšie predpoludnie v budove generálneho sekretariátu prezidenta. Stoltenberg v rámci návštevy regiónu dnes pobudol aj v Sarajeve. Vláda Srbska dnes prijala rozhodnutie o výplate 20 000 dinárov pre zamestnancov pošty v súlade s podpísanou dohodou medzi premiérkou Annou Brnabičovou a syndikátmi. Jednorázovú finančnú podporu dostanú pracovníci, ktorí sa dnes vrátili do práce a prevzali svoje pracovné povinnosti. Tieto peniaze by pracovníci mali dostať do soboty 25. novembra. V organizácii Asociácie slovenských spolkov žien Vojvodiny v sobotu 18. novembra sa v miestnostiach skúsu hrdinu Janka Čmelíka v Starej Pazove uskutočnili tvorivé dielne keramiky a tkania. Dobrá a tvorivá nálada nechýbala a šikovné ruky okolo 40 žien pod vedením Kataríny Fábriovej tvarovali ozdobné predmety z hliny, ktoré sa neskôr upečú, a ženy si vyskúšali svoju kreativitu a vlohy pre niečo nové. Tie, ktoré si chceli pripomenúť, ako sa tkajú handrovky alebo sa naučiť tomuto remeslu, zaučala ich Anna Balážová, lebo handrovky sú vraj znovu populárne. Bola to prvá dielňa asociácie v tomto roku. Podujatia sa zúčastnili ženy zo 17 spolkov z Vojvodiny a z chorvátskeho Iloku. Ako povedala predsednička Asociácie slovenských spolkov žien Viera Miškovičová, projekt podporil pokrajinský sekretariát pre vzdelávanie, správu, predpisy a národnostné menšiny, národnostné spoločenstva. Spolok hrdinu Janka Čmelíka v Starej Pazove prispel k jeho realizácii. Uvítacie slová patrili predsedničke spolku hrdinu Janka Čmelíka Libuške Lakatošovej. Pazovské ženy svoje hostky uvítali s chýrečnými nadlackami a pre túto príležitosť pripravili aj výstavu ľudového obleku a výšiviek aranžovanú v jesennom štýle. Máme tu aj vykurovanie, a pretože sa to už tak dosť pozde održiavajú tie dielne kvôli nedostatku času, tak sme museli zanechať za tento už november, a už je chladno, tak sa musí. A u nás je tu viacej priestoru, aj sa vykuruje, tak potom sme kvôli tomu najviacej sa my potom aj priujali. A samozrejme, chceme aj ženy, aby nám prišli, aby sme sa družili, vyrozprávali trochu. Je to užitočný predmet a aj užitočná práca. A každá žena, či mladšia, či staršia, si to môže dovoliť. Ak môže krosna, lebo naši už mladší ľudia tie krosna zhodili, spovali dolu. Niekto to aj zahodil. A všetci to môžu dať do poriadku a tkať na tom, lebo handrovky sú handrovky, ktoré je najľahšie tkať, sú vždy užitočné. Od piatka do nedele sa v pivnici konal známy festival. Išlo už o 57. ročník stretnutia v Pivnickom poli. Na podujati vystúpilo spolu 29 spevákov a odznelo tu 58 ľudových piesní. Okrem Vojvodinčanov sa zúčastnili aj Slováci z chorvátskeho Iloku a zo spolku Slovákov z Bulharska so sídlom v Bratislave. Prvé miesto odborná porota udelila Anne Jašovej zo Starej Pazovy, ktorá predstavovala slovenský kultúrno-umelecký spolok hrdinu Janka Čmelíka. Jašová na tomto festivale účinkovala viackrát a prvé miesto si odniesla aj v roku 2006. Zo Starej Pazovy sa tu zúčastnil aj Daniel Molnár, ktorý na spomínanom festivale sa zúčastnil už po druhýkrát.
Ochotnícke divadlo Mirko Tatalovič Čira z Novej Pazovy v sobotu pred publikom odohralo premiéru predstavenia Čuješ li majko môj vapaj, ktoré vzniklo podľa textu Vojislava Saviča v réžii Alexandra Baka. Bako sa postaral aj o scenografiu, výber hudby a kostýmy. V 8-člennom hereckom súbore okrem Novopazovčanov hrajú aj ochotnícky herci zo Starej Pazovy Indie a Golubinec. Sú medzi nimi aj debutanti, aj skúsení herci. Pred predstavením správca divadla Spasoje Milič vyzval prítomných, aby si minútou ticha uctili nedávno zosnulého herca Žarka Lauševiča. Včera v divadelnej sále v Starej Pazove vystupoval jazzový klavirista Matia Dedič, syn zosnulého slávneho juhoslovanského skladateľa a speváka Arsena Dediča a popovej a jazzovej speváčky Gaby Novakovej. Matia hral a improvizoval v jazzovom štýle, a to skladby svojho otca, ktoré sa nachádzajú na albume s názvom Matia svíra Arsena. V 7. kole volejbalovej Banka Poštanská Štedionica Superligy Srbska v Starej Pazove sa odohralo derby medzi jedinými dovtedy neporazenými klubmi tohto šampionátu, medzi jednotou Stará Pazova a Tentom Obrenovac. Z toho zápasu Staropazovčanky vyšli výsledkom 3-2 a mohli oslavovať. V ďalšom kole sa jednota stretne v Subotici so súperkami Spartaku a potom v Lige šampiónov privítajú francúzsky Milus. Tamara Grčičová z Novej Pazovy získala zlatú medailu na balkánskom karate šampionáte pre kadetov, juniorov a mladých seniorov, ktorý sa počas minulého víkendu konal v Ljubljane. Tamara vo svojej kategórii do 50 kg pre mladé seniorky zvíťazila nad reprezentantkyňami z Turecka, Macedónska a vo finále aj proti tzv. Kosovu a získala tak prvé miesto. Tamaru počas budúceho víkendu čaká účasť na Svetovej lige v Portugalsku. Z balkánskeho šampionátu si zlato odniesol aj ďalší reprezentant Srbska Đorđe Grubič z karate klubu Mladosť Nová Pazova, ktorý sa stal juniorským majstrom Balkánu. Na balkánskych majstrovstvách v Slovinsku na zápasoch rozhodovala svetová rozhodkyňa Andelka Šavia z Novej Pazovy. Kolkári. V poslednom 9. kole prvej časti majstrovstiev Superligy Srbska Kolkári Jadranu prehrali v Golubinciach s Novobečejskou jednotou výsledok 2-6. Aj keď Golubinčania nezískali dva ďalšie body, stále pokračujú v boji s cieľom udržať sa v Superlige. Táto prehra znamená, že kolkársky klub Jadran sa teraz nachádza na 6. mieste v tabuľke a má na svojom konte 7 bodov. Pokračovanie majstrovstiev je na programe koncom januára 2024. Skončila sa jesenná časť majstrovstiev futbalových klubov v Staropazovskej obci. V derby 15. kola Srbskej ligy skupina Vojvodina o Mladinac v Nových Bánovciach prehral so Slovenom z Rumy 1-3. Jednota Stará Pazova premohol ju klub Hajduk 1912 z Kuli 2-0. Podunavac z Belegiša remizoval v Rume s klubom 1. maj výsledok 2-2. O Mladinac je aktuálne na 7. mieste, Podunavac 8. jednota 14. v tabuľke. V 15. kole Vojvodinskej ligy skupina Juh v Novej Pazove Radničky zvíťazil nad Jadranom z Golubiniec 2-1. Dunaj v Starých Bánovciach premohol klub Radničky zo Šídu 3-0. Radničky je teraz na 4. mieste, Dunaj 6. Jadran 8. Ešte 15. kolo Sriemskej ligy Sremac z Vojky prehral s klubom Srem v Sremských Michajlovciach 0-2 a patrí mu teraz 11. miesto. V útorok okrem kľúčov a mobilu treba do tašky zobrať aj dážniky. Podľa meteorológov bude oblačné, upršané počasie. Do obeda len možný slabší dážď a po obede sa riadne rozprší. S rôznou intenzitou by malo pršať potom až do neskorého večera. Teploty od 6 po 11 stupňov. Vietor mierny, severovýchodný. 20. Bohumíra, 21. Ctirad. To sú aktuálne mená vo vojvodinskom kalendári a tie aj dávajú záverečnú bodku. Končia sa pondelkové správy. Dovidenia zajtra.